Takže to som ja, Koža, a chcel som vychytať takýto nádherný západ slnka, aby sme si v tomto nádhernom svetielku ukázali, ako vlastne jazdí. Toto auto, samozrejme, to je môj Cadillac Deville 1979, rok 7-litrová V8, Lowrider, to znamená vzduchový podvozok, komplet vpredu, vzadu, 15-ky, je to chromované, mexické. Vpredu to má ledkové svetla, ako vidíte, chromy sú v úplne brutálnom stave. Tak toto vyzerá. Ja proste nemôžem z tých hranatých tvarov. Interiér velúrový, krásny jak nový. Čiapka na mieste, svetielka tuto na bokoch, kožená strecha. Tu je trochu lak spálený. Tu máme to trsátka, aby vám ukazovalo, keď ste tak nízko, že už šúchate, pretože auto sa dá dvíhať a skladať. Toto je zadok, ako vravím, chrom v úplne brutálnom stave. Teraz pred mi zapadne slnko, namontujeme kameru, ja idem domov a ideme sa pozrieť na to, ako toto auto vlastne jazdí. Sme tu hore na Mulholland Drive, to znamená rovná zatáčkovitá cesta. Čiže povedali by ste, že je to cesta na nejaké športové auto a nie na niečo takéto, ale mne, čo sa na tomto aute páči najviac, okrem toho, jak vyzerá, je práve to, jak to jazdí. Že to auto fakt zatáča, brzdí, zrychluje. Samozrejme, deje sa to v takom veľmi svojskom štýle, ale to je presne to, čo sa mi na tom aute páči, tak sa poďme pozrieť na to, ako to vlastne jazdí. Tak poďme. To sú mňa koža. Piči, máme technické problémy. Tak dúfam, že teraz sa nám to už podarí. Rýchlo, nemáme čas strácať čas. Satan náš každodenný. Tieto vône brutálne, náš bestseller jedinečný. Ideme na to, kým nie je tma. Takže plný plyn, poďme na to. A toto mi vadí inak, ty vole. Pri tých našich driftoch. Aj keď viete, čo možno, že to je dobré, že to bude jak taký náš GM teraz. Poď uvidíte, jak zatáčame. Brutálne. Tu si nastavujeme výšku podvozku. Ja to mám nastavené tak vyššie, že by to bolo v pohode. Takže, toto auto má zhruba 200 koní v sérii, 7-litrová V8 z roku 1979. Toto auto má štvorkomorový karburátor Edelbrock, to znamená, že trošku lepší karburátor. Takisto má otvorený výfuk, cherry bomb sa hovorí tomuto výfuku. Zo servisných vecí, samozrejme vzduchový podvozok, nádrž je v tomto aute úplne nová a radiátor, to znamená chladič je úplne nový, ten som vymenil ja. No a inak dôležitá vec je si povedať k tomuto podvozku, že toto nie je taký lowrider, ako poznáte tých sklipov, čo tak skáču, pretože tie majú hydraulické podvozky, čo tak skáču, aby to vedeli rýchlo vymršťovať. Toto má vzduchový, to znamená, že toto je lowrider iba taký na stand, že si ho postavíte, znižíte si ho, zvýšite si ho, viete jedno koleso dvihnúť a tak ďalej, ale nemôžete s tým skákať, lebo na to potrebujete hydrauliku, ktorá to rýchlo vymrskáva. Takže tu máme vzduchač. Výhoda a nevýhoda hydraulika oproti vzduchu je to, že hydraulika vie skákať, pretože to vie vymrčovať rýchlo, ale podvozky hydraulické sú strašne tvrdé, kdežto toto tu je úplne mekunké. Vidíte, že my ani nie sme v tom najnižšom settingu, kde to je ešte pohodlnejšie a auto má takú tú vlačnosť v sebe, tak jak by tieto staré Cadillaky mali mať. A to je veľmi dôležité, že toto auto jazdí ako Cadillac. Má takú tú poddajnosť a komfort. A pozrite sa teraz, jak to zrýchluje. Už ideme viac než 60, aj keď neviem, či môžem tomuto rýchlomeru veriť. Ale pozrite sa. Trošku som nervózny z toho, že nemám pás. Ja vždy, keď sedím v aute a nemám pás na sebe, necítim, tak som taký nervózny nejaký. Ale inak, auto má kotúčové brzdy a na to, že to je takáto stará, povedzme, kraxňa obrovská, tak to jazdí akože, aha tu. Tu zatáčka, vracačka a my normálne, aha. Ono to zatáča, ja už som si v mozgu myslel, že už to bude nejak klzať. Zatiaľ nič, skúsim tu nebrzdiť. Ach, tu už som to šiel trošku na hrane. Gumy mám dostatočne prifuknuté, takže ty by nemali zliesť z disku. Ja neviem, či je to ako. To, ako sa tu tie G-čka prenášajú a moja hmotnosť tela, hlavne, na takej rozhúpanej ceste je úplný masaker, vidíte tu, aké máme hesičko. A ten brzdí a my nebrzdíme. Ale to sa snad nestane, toto tu, že nás tu bude nejaký fokus brzdiť. V našom zážitku z jazdy. Odpočuje? Dobre. Mintenker, vidiere tvár. Ideme na to! Ty vole! Ja,
akože... Akože, sleduj, jak to ide. Normálne sa tu všetko hýbe a vy zatočíte a to v podstate auto nič nerobí, ale zároveň aj robí a tu... Ako podvozek vidíte, jak je taký mekunký, presne jak tie staré kadiláky boli. Ale ja som dvihol tú svetlú výšku tak, aby nám pri prepružení motor neškrtal. Tu máme prúčiu zatačku doľava, skúsime. Ale, jak to... A tu kemeter, jak je naklonený proste do auta! Akože... Masaker! A vďaka tým kotúčovým brzdám to auto naozaj dobre brzdí. Ako nadpriemerne dobre na to, že to je auto zo 79. A aj keď to má obrovský motor, je to obrovitánske auto, hej, oni volajú tieto auta, že to sú také tie cestné lode, tak ja mám strašný pocit ľahkosti v tom aute. Ja neviem, koľko váži toto auto, to môžete možno... Cez retardy musíte ísť pomaly, pretože tá predná náprava... Jak sa to celé húpe. Neviem, koľko tieto devily sedány vážia. Môžete to napríklad vy možno vygoogliť a napísať v komente, koľko váži 79 sedán devil. Lebo ja to neviem, ale túto spoza volantu mám pocit, že to je veľmi ľahké auto. Riadenie je úplne, aha tu, ten volant, viete normálne takto hodiť úplne, že jedným prstíkom, čiže strašne ľaholinký pocit vám dáva ten volant, že toto auto strašne ľahko zatáča aj brzdí. Je to možno aj tými kolesami, že vlastne tým, že sú také úzke a malé, tak strašne ľahko s nimi zatočíte jednak a na druhej strane sa aj rozhýbu. Maximálka tohoto auta, ja neviem, ja som s týmto autom išiel po diaľnici asi tak okolo 80 najviac, akože 80 mil za hodinu, čo je nejakých 120 km za hodinu. Bolo to akože v pohode a zvlášť na to, že sme v takto starom aute, tak je to v pohode. Samozrejme druhý deň, keď som toto auto vlastnil, tak sa prehrialo a vlastne praskol chladič a preto som ja musel do toho auta dať nový chladič. Ďalšia z vecí, ktorú milujem na tomto aute takto z jazdenia, je to, že tam keď sa pozrite na kapotu, tak máte v strede ten znak Cadillac, starý, ktorý takto stojí. Podobne ako na Mercedesoch tie hviezdy, trošku sa kýve a mne sa to strašne páči, pretože keď na tom aute idete, tak vám to proste ukazuje ako keby terč a miery, že kam vlastne sa vy ešte ďalej pohnete, keď na tom aute pôjdete. Čiže mne to strašne pridáva taký pôžitok z tej jazdy. Čo sa týka interiéru, tak vidíte, to je proste interiér, tak jak už nové autá sa jednoducho nerobia. Čelné, kolmo, tu je nejaká napodobenina dreva, všetko to je farebne zladené s interiérom, hej, že každý panel je taký bordovo-hnedý nejaký. Tie, toto tu na bokoch, toto také, ani neviem, jak to nazvať, proste také nejaký, jak gaučový dizajn nejaký, ako je to masaker, no, proste, jak zážitok z jazdy, ale jak vravím, pre mňa tým najväčším prekvapením je, s jakou ľahkosťou to zatáča, zrýchluje a brzdí. Samozrejme do určitej miery, aha, teraz jak sa pohyňame z miesta, tak tým, že to má také 15-ky, tak to ide so strašnou ľahkosťou. Prevodovka, 3 stupne, automat, tak sa to kedysi robilo, musím povedať, že viac ani nepotrebujeme a pozrite sa tu, na týchto dlhších zatáčkach, jak to vlastne ide. Ideme nejakých 80 teraz, zatáčka, aj keď pravdu, vole, a tu, toto zatáča. Ja normálne zatínam zuby, krk, ale aha, ono to ide, sa to tu všetko trasie tak nejak, gumy pískajú, ale auto ide, trošku na brzdu, ale brzdíme, to má brutálne, aha, zatáča to.
Ty kokos, ale počujem tam tú gumu, jak sa zarezáva predná. Chytili sme aj tu Lexusik, ktorý asi určite nečakal, že ho chytíme. Ale my sme už za tebou, Lexusis! Lexusis! A to preto, lebo v zatáčkach sme rýchlejší! Normálne máte pocit, že už, Pane Bože, čo sa s tým deje? A že už to tak začína nejak pískať a tak sa celé nejak nakláňať, že už ste na hranici toho gripu, ale to auto ešte viac a ešte viac zatočí. Kakas. Ako? Tak mi srdce tlčie. Pozrite sa tu. Na druhej strane urobíte otáč... Ty vole! Chcel som vám povedať, že urobíte otáčku úplne, že vlastne o 180 otočíte volán a že nejak sa to na tom aute neprejaví a v podstate ani nie, aha, ale trošku sa to auto takto rozhýbe, ale kým sa stihne rozkymácať a vrátite sa späť, tak sa to aj nejak tak uklidní. Cadillac Lowrider. Povedali by ste, že táto skriňa hranáta takto jazdí? A vidíte, jak nám krásne to slnko dáva farby, pretože je západ. Západ. A naledím na styky. Ty vole. Tu sme s Mustangom aj s M5-kami, aj s M8-čkou driftovali. Aj s Evom. A teraz sme tu s týmto Cadillacom. Kde tam je z ceste? Happy. To je brutálne auto. Najväčšia halus pre tých, čo nevedia, diaľkové sa nezapínajú nikde. Tu aj tuto s týmto knoflíkom vedľa volantu naľavo zapínate svetla. Ale diaľkové u týchto starých Cadillacov, tak to bolo aj v mojom predošlom debile, je, že tamto dole v rohu, kde je ručná, teda tá brzda nožná, tak tam je taký gombík. Ua! Ty vole! Čože toto auto? Ja! Aha. Ejha. Niečo sa tu stalo? Problém je ale ten, že toto auto má asi tak 720 metrov a neviem, kde sa to mám ja akože teraz otočiť. Ale musíme sa otočiť. To je nejaká M3? No niečo sa tu stalo, niekto sa asi vydzigal. Asi mal na piču auto, nemal asi Cadillac Lowrider. Pretože ako vidíte, to najlepšie auto na jazdu športového typu je Los Cadillacos. Tak sme dali pekný burnout, aby vedeli, že my vám nemáme strach. Československý národ v Amerike v Cadillacu sa nebojí. Vole, jak to jazdí. Ale vidíte, jak to jazdí. Hlavne a normálne. Viete, keď si pozerali také tie všetky staré filmy, staré kedysi, Fantomas, americké hocičo, a keď bol záber na toho herca spredu a na, jak ide v aute, a stále robili toto, hej, v tých videách, keď sa pozrite si nejaké filmy zo 70-tých rokov a predtým, a stále proste, aj keď idú rovno, tak toto robia s volantom. A ja som si stále vraždil, že to je taká pičovina, že to majú niekde zavesené a proste len takto kývú s volantom aj kvôli kamere. Realita je ale taká, že v týchto autách vy naozaj idete rovno a stále musíte s tým volantom niečo robiť, pretože to auto v kuse pláve na tej ceste. Ono pláve, čiže vy ho stále musíte nejak... On sa snažil to do nejakého pretáčavého pravorslajdu zdignúť, že vy stále musíte to auto nejak napravovať, lebo to proste a vy robíte toto a to auto nemení smer, ale hýbe sa. Čiže vy stále musíte nejak korikovať to, čo sa deje. Ja si musím v tomto momente dať čapku. Kokosový orech. Tak čo môžeme urobiť v tejto chvíli je, že všetkých predmenieme v týchto nových autách. My sme kožený národ. Koženom hranatom Cadillacu. Koženohranata tvorba prichádza s úplne novým presvedčením v to, že nič iné a nič iné ako to, čo robíme my, nie je pravda. A pravda nič iné, než len pravda. Gemeter, merajke.
permanentne musíte robiť niečo s volantom a robíte s ním niečo, aj keď sa nič nedieje, ale tým, že sa niečo síce deje, tak stále musíte opakovať svoju predošlú činnosť tým, že sa s tým volantom jebete! Lebo potom sa niečo deje. A tým, že sa nám takto nadkrásne stmieva, tak my urobíme teraz otočku sem doľava a pôjdeme smerom dole z kopca a zastavíme si ešte niekde na pumpe, kde budeme mať viac svetla a tam sa ešte pozrieme na tento zúbok, tomuto autínku aj trošku zvonku. Pocit, aký by vás niekto zavrel do skrine a vy ste v tej skrini a chcete ísť preč a tak trepete s tým a sa tam všetko chvie, ale neviete sa z nej dostať von, ale zrazu zistíte, že tá skriňa má volant a tri pedále. Tak chytíte ten volant, zošlapnete tie pedále a vidíte, tu máme mokro, brzda. Dali sme maličký burnout. Normálne ja s mojimi lakťami a kormorán si môžem sadnúť tuto takto do stredu, úplne vyosený. A proste, teraz mám nohu na brzde, teraz mám nohu na plyne a takto zo stredu si tu bokom idete jak pán s verou. Ty koko, toto je dobrý surrealizmus. Ne, teraz si povedať, že tuto na kamere, jak to s vami točím, tak ma prvýkrát napadlo si takto sadnúť do stredku. A normálne ruku si ešte opriem tu o druhé dvere. Takže pravú mám opretú na spolujazdcových dverách a ľavú mám na volante a sedím v strede. A ideme si takto v pohodičke do svojho cieľa a užívame si túto jazdu. Čiže človek normálne v tomto aute si môže úplne že ľahnuť a tak istý kokos, ale toto je dobrý masaker. Tak to som ešte nikdy nešiel, to je prvýkrát teraz. A ešte inak ma napadla jedna vec, tu sa dá ešte noha vystrčiť von z okna. Takže človek si takto ľahne, plyn, brzda a ide si úplne v pohodičke, aké by sa nič nedialo. Kamaráti moji, treba vám Cadillac starý, aby ste v ňom mohli ležať a mohli mať nohu von z okna a zároveň aj šoferovať a byť opretý skrz celé auto. Potrebujete Cadillac? Potrebujem aj ja. Ale ja mám, tak v tom prípade som strašne rád. A teraz s nohou budem šoferovať. Ty vole, bez rúk, s nohou. Kámo, s nohou šoferujem, s nohou. Počkaj, jak ďaleko sa vieme dostať s nohou? Počkaj, s jednou nohou šoferujem, s druhou brzdím. Ty kakos, toto ako je masaker. Toto je masaker a ešte v noci. Kamaráti moji, v tomto videu, koľko je úplne prvých unikátnych vecí, to som ešte nevidel. Wow, obrúbnik. Wow. Ty kokos. OK, stačilo. Netreba sa snažiť hadovi nainštalovať nohy. Fuj, ty kokos. Kamaráti, dokázali sme to. Urobili sme niečo, čo ešte nikto nikdy v živote neurobil. Sedí v strede, pravá ruka opretá o pravé dvere, s pravou nohou pridáva plyn a brzdí a s ľavou operuje. A s ľavou rukou si človek utiera tie slzy šťastia spomedzi oči a tie škamry šťastia a dá si ich do úst a zje ich. A chutia mu a potom si ich zmieša s vlastným džukom a je šťastný. Nečakal som, že toľko radosti a šťastia priniesie toto auto dnes nám do videa. Mňa málo kedy nejaké auto vie prekvapiť a toto ma prekvapilo svojou šírkou talentu. Takže v tomto prípade by som potreboval nájsť nejaké krásne miestečko, osvetlené miestečko, kde sa môžeme dať kolečko okolo tohoto autíčka, aby sme sa pozreli, ako to vlastne vyzerá. Sme inak späť na Sunsete, na našom krásnom vysvietenom nočnom Sunsete, kde toto auto s týmito chromami vyzerá úplne brutálne a to si ukážeme presne v tejto chvíli. Tu je bordel, tu je park, kde tie bordelárky chodia chlastať. Kokos, mám pocit, že už dlho sme nesedeli v aute, ktoré ma tak nutilo vrieskať a kričať, že až mám pocit, že som si vykričal hlas. Ale jak vravím, v tomto aute sa dejú veci, aké som nečakal. Tu máme takýto suverín, ináč pre tých, čo by to chceli vedieť, toto auto má aj späťaky elektrické, aj zatváranie kufru to má elektrické. To má proste veci, ktoré moderné auta niektoré nemajú. Tu máme auto z roku 79, ale heš, lebo koľko tom počele dostaneš, aj keď nechceš, tak teraz už to vieš, tak sa teš.
Chceme ísť ďalej! Chceme ísť ďalej! Chceme ísť ďalej! Brzdia nás všetci, toto análne mloky. Análny mlok nás ubrzdil. Poďme ďalej, som zvedavý, kde bude to správne miestečko na to, aby sme si tam zastavili a dali pauzinku okolo tohto autínka a bude to presne tu na tomto mieste, pred týmto ružovým pink dotom, kde si ukážeme toto autínko. Inak, keby ste chceli vedieť, tu sa radí a tam je dole pedál ručnej brzdy tej parkovačky a tá parkovačka nedrží, pokiaľ nemáte zaradené P-čko. A teraz nemám P-čko, sme v D-čku a ten pedál proste nedrží. Ale ako náhle to dáme do P-čka, tak už drží. Tu sa vypínajú svetla, ale svetla necháme zapnuté a poďme sa pozrieť ešte na to autínko zbližia trošku. Tak poďme! Čaute, moji milovaní televízni diviaci. To som ja, váš kožený človek a vítam vás v relácii Po čele s kokotom. V dnešnej relácii by sme vás chceli oboznámiť s párom, ktorý je spolu už od útleho veku. Stretli sa na strednej škole ako gymnázisti na imatrikuláciách a padli si jeden druhému do oka a potom aj si padli jeden druhému do análnej diery. A keď si ovoňali tie análne diery, tak zistili, že to je ten pach, ktorý im predznamenal ich spoločnú budúcnosť. V tomto príbehu je veľa nepredvídaných vecí a vecí, ktoré síce človek čakal, ale nemohol ich predpokladať. Začal sa príbeh v Petržalke, pokračoval cez Piešťany a skončil v Prahe a v hlavných úlohách hrajú Zdeněk, análny otvor Bezouška a Kristýna, análne zanedbaná Toporcerová. Pre tých, ktorí tento pár poznáte, pozdravte ich, pretože my ich tu teraz nemáme. Myslím, že sú to správne auta, ktoré iniciujú vo mne túto retardáciu duševnú. V každom prípade, poďme sa pozrieť na toto auto. Ja musím povedať, že zvuk tohoto auta je docela brutálny, ale nič iné od 7-litrového 8-valca s poladeným výfukom ani nemôže čakať. Ten zvuk je masaker, plný mesoker. No a tento volantík, pozrite sa na môj malíček a na ten volant. A to je ďalšia z vecí, ktorá vlastne vám dodáva taký ten charakter za jazdy v tomto aute, že držíte takúto cvernu a taký kolos s ňou ovládate. A mi sa to strašne páči, ja som to vlastne hovoril už v tom videu s tým dropheadom, že ten kontrast toho, že niečo tak obrovské s niečím takým tenkým ovládate, to je proste úžasné. Tu máme kontrolky, páčky, tak teraz už ste videli všetko, poďme sa na to auto ešte raz pozrieť von. Takže takto nejako vyzerá zvonku tento lowride. Inak tí, ktorí by ste chceli vidieť teraz, jak sme jazdili, tak takto vyzerajú predné gumy a podľa toho, jak je tu ten prach oškrabaný až po tadieto, za nejakých okolností, keď sme zatáčali, tak vlastne sme išli až tu po tejto strane gumy, takže tak sa ohýbali. Zvonku už nemáme žiadny dezen a to je preto, že tieto lowridery nemajú úplne najlepšiu geometriu, ešte tým, ak ich dvíhate a skladáte, tak sa tá geometria stále mení. To isté na tejto strane a ako vidíte, šli sme už niekde až na tento bok. Kolesa sú brutálne, vpredu máme takéto ledkové 4 reflektory. Vrajím, chrom je úplne brutálny. Na to, jak to auto vyzerá tu na tomto svete, tak vidíte, tu máte takéto billboardy, takúto cestu. A auto vyzerá úplne luxusne. Musím povedať, povedzte mi, aké auto moderne má takéto svetelko vonku. A pozrite sa ešte na to, jak interiér začne svietiť, keď otvoríte dvere. Proste na tých dverách, tu štvorcové, však to je jak normálne niekde v sekretári doma. A na každých dverách máte takú hranatú lampu, jak vidíte. Úplne na každých dverách, vpredu aj vzadu. Potom tieto velvet sedačky, masaker, predná, zadná, proste takáto lavička očalunená. Je to veľmi zaujímavé auto. Takže ja vám k tomuto autu už viac neviem povedať. Dúfam, že ste si užili to, ako toto auto jazdí. To, ako vyzerá na fotkách, na videu, na kamere, je vám dúfam všetkým jasné. To, že sa s tým viete zabávať, si úplne spustiť na zem, že je tak len položené, alebo si ho dvihnete, alebo že s tým viete ísť aj do terénu. To je predsa jasné. Ja sa v tomto momente s vami tu na tomto mieste budem lúčiť. Ak sa vám páči tričko, aké mám na sebe, alebo nejaké iné veci, alebo tie ponožky, tak tieto všetky veci sú stále v našom e-shope. Takisto tam máme nové mesoker veci. Takisto náš limitovaný merch, ktorý už vlastne je skoro vypredaný, myslím, že už tam je iba nejakých 13 alebo 15 posledných kusov. Takže ak by niekto z vás ešte chcel limitovaný merch, ktorý už nikdy potom nebude, tak máte ešte posledných 15 kusov, môžete si ich kúpiť. Nové veci sú na ceste. V každom prípade napíšte mi vy, čo si myslíte o tomto aute. O mne samozrejme mi radšej nepíšte, čo si myslíte, to, že som jebnutý, ja už dávno viem. No a ako vždy, ak nesledujete tento kanál, tak začnite sledovať, zapnite zvonček, sledujte Instagram a my sa uvidíme v ďalšom videu, tak zatím, pa! Oh, hey.